No ľudkovia, toto už momentálne posledné video, ako sa vypratáva po neprispôsobivých ľuďoch, ktorí žili zadarmo u mňa a pritom mi robili čo najväčšie peklo v mojom súkromí. Tak pozrite, toto je už posledok. Takže chladnička slúži teraz ako výplň, ktorá nefunguje, ktorú mi pokazili. Pokazili mi dve kamery, kde suma dosť vysoká a pokazili mi celkovú elektriku, čo som mal v bývaní. A oni ju využívali a oni že vraj za to nemôžu, že sa mi všetko kazí. Ale to je tým, ako oni sú diletanti a museli všetko zničiť. Lebo ich iritovalo to, že som pokračoval ďalej, bez toho, aby oni pokračovali ďalej. Pritom som ich dotoval, pritom som im pomáhal, pritom som im robil, sa to povie, sponzora, lebo sami by si nevedeli pomôcť. Ja som im pomáhal ja. Nie, že majú teraz sponzora, teraz nemajú nikoho. To už keď nemajú teraz nikoho, to znamená, že idú dolu vodou. Ja som sa už začal posúvať ďalej. Konečne po mesiaci aj štvrť som to už vypratal. Práve dnešný deň je ten súdny deň, nie pre mňa, ale pre tých neprispôsobivých, čo vlastne YouTube kanály po stopoch Urbexu a Alexandra Vlogger. Takže ešte raz, toto po nich vyhadzujem. Viete si predstaviť, že čo sa aké bordele? Jednak plesnivé, obsraté od múch, hnusné, hrdzavé, škaredé, ako nechápem, ako to dokážu zničiť do mesiaca. Do mesiaca všetko, aj nábytok, ktorý som im podával, a nestalo ma nejako málo, hej, stalo ma celkom dosť. To všetko som musel vyhodiť, lebo po nich to začalo pučať, neviem síce z akého dôvodu, no ale asi im tam tiekla často voda z fľašiek, ktoré asi drgli a im to bolo jedno, či sa to vylieva alebo nie. Však Miloš opraví, hej? Miloš kúpi, Miloš má peniazy dosť, lebo hento sú socky. Ona nepracuje nikde, on nepracuje nikde. Ona sa tvári byť krípel a pritom má obrovskú dlžobu na dôvere, kde som už zahlasil exekúciu, lebo spĺňa všetky podmienky, lebo mi písali mail, že áno, spĺňa všetky podmienky a už sa to bude riešiť. Takže výborne som tam aspoň podsunul podklady a dal do podvedomia, že treba to už riešiť. No. To isté aj jej syn, ktorý tiež nikde nerobí a tam, kde počuje prácu, už aj beží preč, lebo jemu sa robiť nechce. On vyšiel len základnú školu, aj to nedokončil, to isté aj, že vraj Nicole Urbex vyšla školu predčasne, nedokončila základnú školu. Hentá bachratá stará, tá nemá dokončený tiež základnú školu. No a ten pískatý pospal Urbexu, čo je, tak ten má osobitnú školu. Takže Ondriskovci bez vzdelania. Odkaz pre vás a hneď teraz. Tak sa tam máte ľudia a dávajte si prosím vás pozor na týchto neprispôsobivých ľudí, ktorí robia všetky zo života peklo. Takže aby ste vedeli, ja som si ich držal celkom dosť dlho, kto ich nepozná, nech ani k sebe neberie.